A ešte, farár, a na čo sväté primánie? Sväté primánie, no len babky nech idú. Vážne? Predstavte si, keď som bol chlapec, aj chlapci, aj dneska, to je jasné, že tak hrajú cez prestávku, keď sme tu mali chlapcov. No cez prestávku, čo hrajú? Fotbal. So špongiou, vaši spolužiaci určite. Hej, hrali či nie? Hrajú? No jasné, že hrajú. Takže hrajú? No jasné. To je ako, že to už sa tak ide. Tradícia. No a tým sme boli väčší frajeri a takí majstri sveta, keď po zvonení sme ešte hrali. Keď dievčatá hýkali, že my ešte po zvonení hráme. Samozrejme, že nás to stalo dakedy zo pár facek, ale to stalo za to zase. Dievčatá hýkali. A teraz si predstavte, taká hnusná špinavá špongia. Hnusná, smradlavá. Taká špongia, tak keď sme strelili piv, taká pečiatka zostala, potom nám dali vymalovať triedu. Však. A teraz sme takéto, a ja som raz kopol tak tú špongiu, tak krásne som, akurát triedna otvorila dvere a trafil som ju tu do krku. Potom ona trafila mňa a viackrát. Však tam mi naložila. A si predstavte tú hnusnú špinavú špongiu smradlavú, teraz vyperem v nejakom save, alebo jak to poviem, taký práci prostriedok, vyperem, alebo povedzte mi gazdinky, aké lepšie, ja už neviem, no. Vyperem to, tú hnusnú špongiu, hnusnú, a namočím do zlatej vody. Tak to priťahnem ku za vlasy. Fíha, trošku lepšia je. Druhýkrát, tretíkrát, 100-krát, 1000-krát, miliónkrát. Ponorím do zlatej vody a naraz sýknem. To je krásna zlatá tehlička. Nekopem do nej, dám ju do sekretára. Preženiem to, má hodnotu niekoľko miliónov. Toto sa robí s tvojou dušou pri svetom primáni. Si predstav. Pri svetom primáni, keď ideš na sveté primánie do zlatej vody, ponoríš dušu. A keď Fero má rád Marienku, povie, ty, Marienka, tak choď na sveté primánie, ty máš čoraz väčšiu hodnotu. Z hnusnej špongie sa stáva zlatá tehlička. Marienka sa teší, že môj Ferko je čoraz zacnejší a Ferko sa teší, moja Marienka je čoraz viac zacnejšia. Toto je sveté primánie. Na to ty počúvaš kázne, na to ty ideš na sveté písmo, aby si mohol jazdiť, na to ty chodíš na spoveď, lebo tá burina rastie a keď chceš priniesť úrodu, tak sa ti treba spovedať. A na to, prosím pekne, ty chodíš na sveté primánie. Tak v noci máme aj poklonu z 1. piatku na 1. sobotu dneska, tak som nevyspatý, trošku oťapený, lebo chodia potom na spoveď mi dosť dlho, pol druhej som šiel spať a predtým som mal týždeň dosť taký perný a máme vyloženú sviatosť oltárnu a celú noc. A si predstavte, keď som tak raz vyložil, tak som už rozdelil, kto kedy, jak má hodinu, to, jak sa bude modliť. A ten chlapčisko, čo som ho spomínal, to mal 4 lúpežné prepady, to taký galgan. To keby ste videli leva, keby ste pustili, teraz v Afrike tam som aj videl leva. To znamená, že ja hovorím, som chodil na karate, ale to bol taký rýchly, taký chlapčisko. A si predstavte, naraz pozerám, hovorím, vieš čo, urob mi prosím ťa rozpis, to kedy pôjde. A naraz sa vráti jeden na taký monokel, taký okuliare tu na jednu stranu, s lyžičkou si dáva tam, kúkam na ňo, poď sem. Čo je? Farár, nič. Poď sem, no čo ti je? Ale, poď sem, kto ti to spravil takú slivku? Hovorím, no vieš čo, no, hovorím, poď sem, ty si normálny, takú slivku si mu spravil, však čo ti on zrobil? Vieš, farár, ja ti to vysvetlím. No však na to si tu, sadaj, počúvam. Vieš, minule si ho pustil na zabavu, nie? No a ak je zabava hriech, tak nikto sa nesmie potom baviť. Zabava nie je hriech. To je prirodzené mladým ľuďom. Ak mladým ľuďom zakažeme sa baviť, budú sa baviť bez nás a bez kontroly. Nech sa bavia. No, u nás, keď máme zabavu, poviem im toľko, bavte sa tak, aby ste zajtra mohli ísť na sveté primánie. Pomodlím sa pred zabavou, o polnoci preruším aj omšu, aby na druhý deň nemali problém s kostolom a nepýtam sa, či chcú, či nechcú. Rozruším, rozdelím, je sveta omša polnočná, vždycky, keď máme nejakú zabavu alebo diskotéku. Po diskotéke sa pomodlíme, mladým ľuďom pasuje sa baviť. Má dievča a šikovné dievča, hovorím však, prečo by som ho nepustil? Nejde za farára, tak choď, prídeš sa mi po zabave ukázať. To je to jedno, čo vyžadujem od neho. No, ku dievčaťu som, tak na zabavu si ho pustil, no čo by som ho nepustil? Však nech ide. Akú sviatosť oltárnej, tak to nie. To on mu povedal. Tak mu takú vkúril, si predstavte, tak on mu preto dal, že na zabavu ide a 15 minút ku sviatosti to nie.
Tak si myslím, Bože môj, ty si myslí, ja som sa otočil, myslím, ty si misionár, teba poslať do Ruska, hneď všetko klakne. Hej. Že on to tak po svojsky si myslím, tak keď sa usmejem a si myslím, Bože, čo ty, jak ty to bereš hore? Jak to ty bereš, hej, jak to ty, chlapci, aj zamotajú mi situácie, dakedy sa usmejem, dakedy sa uzlosť,